Predtým medzi ľuďmi sa hovorilo o Leopoldove ako o mestečku. To nebolo vlastne ani mesto, ani dedina, ani obec, také mestečko, niečo medzi tým. Pred 8 rokmi, keď som sa stal primátorom tohoto mesta, tak som si dal pred sebou taký cieľ, s ktorým sa potom postupne aj stotožnili aj páni poslanci a poslankyne. A to, že vytvoriť z mesta Leopoldov také naozaj mesto nielen de jure, ale aj de facto. Čiže aby malo také nejaké atribúty, ktoré k mestu ako si patria. Preto sme sa rozhodli vytvoriť také 3 centrá, ktoré teda v meste sú také známe, kde chodí najviac ľudí. A to je predstaveničný priestor, ktorý sme spravili, myslím, že celkom slušne. Potom to bolo také športovo, spoločensko-kultúrne centrum pri našich štadiónoch a zároveň to potom bolo aj tu na našom námestie v centre Leopolda. Je v starej, asi storočnej budove, ktorá už vyzerá, ja to tak hovorím, že ako taká stará šopa. Sú to podľa mňa nevyhovujúce priestory, ktoré nevyhovujú nielen z toho zdravotechnického pohľadu, ale aj je to po stránke estetickej, architektonickej a dokonca i priestorovej. Chceli by sme postaviť objekt, ktorý zodpovedá po architektonickej stránke 21. storočiu. Ďalej chceme postaviť objekt, ktorý bude tvoriť s novovybudovaným námestím určitý celok a bude jeho modernou súčasťou. Mesto dalo súťažiacim k dispozícii celý priestor, nielen pod budovami súčasnými, ale aj priestor, ktorý je medzi budovami. Boli by radi zároveň, keby pri tých návrhoch, ktoré nám prídu, boli zohľadnené aj tie priestory úradu, ktoré sú momentálne k dispozícii, ktoré stoja a ktoré, ak spĺňajú nejaké kritériá, potrebné pre ďalšie zotrvanie, aby teda boli využité. Myslím si, že práve to vedomie, že to mesto a to, že chcem urobiť, aby bolo mesto moderné, aby to nebolo len mesto, že sme mesto Leopoldov, áno, ale že naozaj, keď tu ľudia to prechádzajú, povedia, áno, je to mesto. Má to pekné cesty, má to pekné námestie, niektoré ďalšie veci a patrilo by sa k tomu aj pekný úrad, kde teda sa vykonávajú tie hlavné činnosti pre obyvateľov. Áno. Toto by malo byť. No a teraz neoslovila ma tá myšlienka, že oslovme my nejakých tu na okolitých 5-6 architektov, ktorí sa do toho prihlásia. Ja ich nespochybňujem do ich kvalitu, ale si myslím, že keď urobíme súťaž, kde sa prihlási, ja neviem, čo ja neviem, možno 10, 20, možno, že viac ich bude, mladých, možno, že aj starších nejakých projektantov, že to bude vec, ktorá tu nám bude v Leopoldove trvať roky a roky a práve, že toto moderné, alebo toto pekné je určitým také, toto ma tak ťahá dopredu a už sa teším, že také čo budeme robiť. Neteším sa len za seba, aj za seba, áno. Ja tu možno už nebudem sedieť, keď sa to bude stavať, lebo to sa bude stavať už v budúcom volebnom období. Ale
je to pre tých obyvateľov, lebo naozaj, ja keď tu prijímam návštevy rôzne a prídu sem a oni mi povedia, že oni nás nevedeli nájsť. Boli by sme radi, aby výsledkom tejto súťaže návrhov boli také návrhy a neskôr aj samotný projekt, víťazný projekt, na ktorý budú hrdí nielen občania Leopoldova, ale aj samotní súťažiaci a myslím si, že aj členovia komisie, ktoré tieto návrhy posudzovali, alebo teda budú posudzovať. A prajem preto všetkým týmto, ktorí som teraz spomenul, a hlavne teda architektom, ktorí sa zúčastnia súťaže návrhov, veľa invencie a dobrých nápadov.